Z jablk, ktoré mi ešte ostali z tohtoročnej úrody, som pripravila našu obľúbenú detskú výživu. A tu je postup. 5 kg jablk si ošupeme, zbavíme jadierok, a prepláchneme vodou. Umyté jablčka potom nakrájame na mesiačiky, dáme ich do hrnca, podlejeme vodou a necháme ich váriť do mäka. Keď sú už jablčka mäkké, precedíme ich, zbavíme ich čo najviac vody a rozmixujeme tyčovým mixérom na kašu. Keď už dosiahneme kašovitú konzistenciu, mixujeme ešte asi 10 minút úplne do hladka. Takto pripravenú výživu dávame do zavaraninových pohárov, zaviečkujeme a dáme do hrnca s vodou. Voda by mala siahať asi do 2/3 pohárov. Keď voda zovrie, znížime teplotu a necháme sterilizovať ešte asi 20 minút pod pokrievkou. Po 20 minútach poháre vyberieme z hrnca, otočíme ich hore dnom, zakryjeme ich utierkou a necháme ich úplne vychladnúť. Takto sterilizované vydržia až do ďalšej sezóny. Z vody, ktorá nám ostala po precedení jablčok, je chutná limonáda. My máme najradšej výživu s piškotami. A vy ju ako máte najradšej? Budem rada, keď mi napíšete do komentára. Dobrú chuť!